prvé 3 štvrtiny sme nebránili, dávali nám ľahké koše a nerobili sme to, čo máme, čo nám tréner hovoril. A posledných 10 minút sme ukázali, že aj keď prehrávame o 30, tak môžeme sa dotiahnuť tých 10 bodov. Mám pocit, že tam prišiel nový dých, ktorý ale dnes nesplnil to, čo sme od toho čakali. Práve naopak, v zástavu o 30 bodov tam prišli chlapci, ktorí prišli s novou energiou, alebo čakali sme, že donesú novú energiu a dneska nám tento ťah nevyšiel a na konci sme ešte, poviem na rovinu, sa museli strachovať o to, aby sme si to vedenie udržali. Dneska my sme vedeli, že Karlovka má mladý, agresívny tím, ktorí hlavne hrajú domov dobre. Ale my sme sa poctivo pripravili a náš plán je bol, že nastúpime veľmi agresívne od začiatku. Čo sme urobili? Urobili sme veľký náskok až do 30 bodov. Bohužiaľ, na koncu poslednú štvrtinu Karlovka už začala hrať veľmi dobre. My naopak veľmi zle a sme dovolili zbytočne, že príde naspäť na nejakých 10 bodov. Ale to nám je škola za na budúce zápas. Máme veľa mladých hráčov u tímu a musí pochopiť, že nemáš žiadne sekundy, že sa niekto uvoľní alebo niečo, lebo super to vie trestať. Naša Karlovka to dneska nezvládla a my sme zaslúžene vyhrali.